dobro seba, ale aj svojej rodiny, zmení miesto svojho pobytu. Či už odíde za prácou, lepšími životnými podmienkami, alebo sa istá dievka vydá, mládenec prižení. Takéto chvíľky odlúčenia sú ťažké a náročné najmä vtedy, ak je potrebné opustiť svoje rodisko. V nasledujúcich piesniach by sme si radi pripomenuli neutíchajúcu lásku k domovu, ale aj k rodnej vlasti. Mama!
Ďakujeme vám, drahí prítomní, za spoluprácu a veľmi si želáme, aby sme spoločne v budúcnosti takéto alebo podobné chvíle s prenádhernými melódiami, ktoré nám prinášajú ľudia síce unavení prácou, ale so srdcom plným lásky k piesni a k vľúdnemu slovu, ešte spoločne mohli prežiť. Vďaka za vašu pozornosť a do skorého videnia. Thank you.